Milí Zvolenčania, vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás všetkých pozdravil zo Zvolenského zámku. Som rád, že ste prijali dnešný deň pozvanie na naše stretnutie. No a určite už všetci dobre viete, že 15. novembra sa uskutočnia aj v našom meste komunálne voľby, kedy si opäť po 4 rokoch zvolíme zástupcov do nášho mestského zastupiteľstva a samozrejme zvolíme si aj nového primátora mesta Zvolen. Výhodou demokracie je, že okrem tých politických kandidátov rôznych koaličných strán, zoskupení, hnutí, sa môžu o tieto posty uchádzať aj ľudia, ktorým sa v súčasnosti hovorí občiansky alebo nezávislý kandidát. No a u takýchto kandidátov sa predpokladá, že je akási taká väčšia šanca, že ten hlas voliča, hlas občana bude vypočutý nielen raz za 4 roky, aj to pred voľbami. A ja som rád, že ste prijali pozvanie práve na dnešné stretnutie, pretože práve dnešný deň vám chceme predstaviť kandidátku, ktorá nabrala odvahu a ktorá sa chystá uchádzať o miesto a post primátora mesta Zvolen ako občiansky a nezávislý kandidát. A preto mi dovolte medzi nami privítať pani Lenku Balkovičovú. Dobrý deň. Pani Lenka Balkovičová sa rozhodla prevziať na seba zodpovednosť, nabrala odvahu a chuť do tejto funkcie ísť kandidovať. Avšak to je iba prvý krok, samozrejme sú tam nejaké iné predpoklady, aby mohla vôbec kandidovať na primátorku mesta Zvolen. A to je zozbieranie minimálne 400 podpisov pod jej kandidatúru. No a tu sa dostávam aj k tomu, prečo sme sa tu dnes zišli, aby sme slávnostne práve v dnešný deň s osobnosťami zo spoločenského kultúrneho života nášho mesta oficiálne začali túto podpisovú akciu za jej kandidatúru. Myslím si, že pani Lenku Balkovičovú netreba nejak špeciálne predstavovať, už niekoľko rokov pracuje v mestskom zastupiteľstve a čo je nemenej významné a zaujímavé, v podstate v tomto roku ste sa dostali do v novembri minulého roku do parlamentu vyššieho územného celku, do zastupiteľstva a podotýkam ako jediná žena za mesto Zvolen a dokonca ešte aj nezávislá. Takže taký istý predpoklad toho, že tí obyvateľia vás majú radi, že vedia o vás a že vám vyjadrujú podporu, tu je aj možnosť tých neformálnych stretnutí, ktoré máte. Dámy a páni, dovolte mi, aby som teda pomaly predstavil tých ľudí, ktorí sa rozhodli byť prvými, ktorí sa podpíšu za kandidatúru pani Lenky Balkovičovej. Sú to významné osobnosti nášho mesta Zvolen. A ja by som preto rád medzi nami privítal a zároveň o slovo poprosil pána Petra Mikulu, trénera HKM Zvolen, bývalého trénera, ktorý to dotiahol s našim tímom až k titulu majstra Slovenska v sezóne 2012-2013 a momentálne pôsobí v Poľsku. Dámy a páni, pán Peter Mikula. Čest, že môžem prestúpiť a podporiť kandidatúru pani Lenky Balkovičovej, pretože ako susedku poznám jej prácu a vlastne chcem jej podporiť jej ambiciózne systematičnosť práci, ktorú myslím, že už nejaký ten rok sledujem a trošku ma irituje myšlienkami aj k tomu, že tá jej systematičnosť vedie k tomu, že určite sa dostali počase úspech a myslím si, že aj tá téma, ktorá je dneska mojej profesionálnej alebo mojho profesionálneho hľadiska podporuje šport a konkrétne hokej a myslím, že tie myšlienky, ktoré som jasne spriaznený, môžu naviesť k tomu, že sa tento úspech, ktorý som trebal dosiahnuť pred nejakým tým rokom, môže zopakovať a bez tej systematičnosti a samé ambicióznu situáciu nepovedia. A to je aj tento kandidát, ktoré ja som nepovedal. Ďakujem pánovi Mikulovi. Ďalšou osobnosťou, ktorá tu medzi nami dnes mala byť, ale žiaľ nie je, je pani Helena Kaliská, dvojnásobná olympijská víťazka, suseda, ktorá pozná pani Lenku Balkovičovú od 10 rokov. Tá nám posiela pozdravy a podporné stanovisko samozrejme a ospravedlňuje sa, že tu nemôže byť osobne, pretože tréningový program jej to žiaľ dnes nedovoluje, ale my ju samozrejme aspoň takto na diaľku tiež zdravíme. Ďalším podporovateľom, ktorý je tu dnes medzi nami, je pán doktor Peter Časnocha, námestník riaditeľa nemocnice vo Zvolene a dlhoročne známy pani Lenky zo záchranky. Poprosím ho slovo. Ďakujem pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni.
pán inžier Blachovičku poznám aj ako poslankyňu vyššieho územného celku, aj lokál patriotizmus je naozaj príkladný. Bez jej osobného vkladu by sme asi veľmi ťažko riešili problémy z Volanskej nemocnice na úrovni vyššieho územného celku, takže za toto vám patrí veľká vďaka, ale možno aj za občanov troch okresov. Ale dovolíte ešte jednu poznámku. Ja som anesteziolog a mojou úlohou je previesť pacienta chirurgickým zákrokom, bez toho, aby trpel, previesť bezpečne a zdravý ho zase zobniť a priviesť do normálneho života. Ja verím, pani inžinierka, že vám sa podarí vo vašom funkčnom období, ak to všetko vyjde, ako to máme naplánované, previesť moje rodné mesto tým 4 rokmi v zdraví, v čistote a bezpečnosti. Ďakujem pekne. Ďalšou podporovateľkou je pani Mária Žárová, aktívna dôchodkyňa v Jednote dôchodcov Slovenska a bývalá zamestnankyňa Mestského úradu. Dobrý deň, ja Milku, Lenku poznám dlhé roky, pracuje aj ako poslankyňa Mestského zastupiteľstva. Čítame jej články vo Zvolensku, kde sa dozvedáme o práci Mestského zastupiteľstva. Takisto sa zaujíma aj o prácu nás, seniorov, a myslím si, že aj spolu cíti s nami, seniormi. Takže ja budem držať palce a budem im podporovať. Ďakujem. Ďalším podporovateľom je pán Pavel Krajčí, študent práva a absolvent Zvolenského gymnázia, mládežnícky aktivista. Ďakujem, dobrý deň, vážená pani Balkovičová. Je mi veľkou cťou tu dnes byť, ale musím konštatovať, že Zvolen zrovna nie je mestom, ktorom by chceli mladí ľudia žiť momentálne, nakoľko až 75% mojich rovesníkov sa chce odsťahovať. Chýbajú tu služby, kvalitné služby, chýba tu dobrá infraštruktúra, možno nejaký priestor pre sebarealizáciu. A to sú dôvody, prečo naozaj sa od mnohí ľudia odsťahovávajú. Ja osobne študujem, pracujem a občiansky sa aktivizujem v Bratislave. Ale dnes som sem prišiel vyjadriť podporu, svoju podporu, možno aj podporu mnohých mladých ľudí, práve pani Lenke Balkovičovej, pretože verím, že kandidatúra môže znamenať veľký krok vpred pre toto mesto, ktoré navždy ostane mojou srdcovou záležitosťou a do ktorého by som sa niekedy určite v budúcnosti rád vrátil. A nie len pre mesto, ale hlavne pre mladých ľudí, nakoľko sme spolu absolvovali mnohé projekty a za to patrí moja veľká vďaka. Ďalej o slovo poprosím pani Janu Gunárovú, matku dvoch detí, ktorá v podstate bude zastupovať všetky naše mami, ktoré sa starajú o naše malé ratolesky. Nech sa páči. V prvom rade chcem ešte nabiadať na kolegu. Určite súhlasím s tým, že veľa mladých ľudí sa to chce spreč, pretože tu nemajú priestor sa realizovať. A navyše ako matka dvoch detí chcem, aby moje deti a ja by som veľmi rada bola hľadať na toto mesto, čo určite pani Balkovičová dokáže, verím jej. A veľmi kľudujem myšlienku založenia alebo nejakých detských ihrisk alebo športovisk pre mladých, kde by sa radi vracali, kde by nemuseli ísť do iných miest utekať. Takže určite som za a treba niečo s týmto mestom robiť. Ďakujem. Ďalším podporovateľom je pán Jaro Čukor, jeden zo zakladateľov občianskeho združenia Pustý hrad. Dobrý deň. Kolegu dlhodobo poznáme, už od začiatku nám vždy pomáhala. Samozrejme, keď sa niečo dialo na Pustom hrade, tá nás vždy podporovala, keď bolo treba, tak samozrejme povedala svoj názor, čo sa dneska nie každému páči a nie každý to podporuje, alebo chce sa takto vyjadrovať. A tak tých ľudí sa samozrejme musíme vážiť, lebo nedajú sa len tak a držia slovo za seba a to, čo je pravda. No samozrejme, že ju podporujem, aj za Rikiero samozrejme. Ďalšou podporovateľkou je známa zvolenská pani profesorka Valéria Démová, významná učiteľka angličtiny zo Zvolenského gymnázia. Dobré poludnie. Za radosťou som prijala toto pozvanie podporiť Lenku Balkovičovú v jej kampani. Poznám rodinu Balkovičovú ako starú kardu,
a vyučovala som niekoľko generácií. Keď sme sa poprvýkrát stretli s ňou ako vydatá, potešilo ma, že má za manžela môjho študenta, výborného angličtinára, ktorý nikdy neváhal dvihnúť ruku, čo obyčajne študenti odsudzujú, keď chcel odpovedať. Charakter človeka robí výchova o rodinu. Či je to už otec alebo matka. Obidvaja, a hlavne jej výchovnú prácu som sledovala, pretože som podučila z tejto rodiny niekoľko generácií. Držím jej palce, veľmi si prajem. Ja, ktorá už dneska nevyučujem na gymnáziu, som v dôchodkovom veku, ale sledujem celé dianie, pozvolenie a práve takéto charaktery by mali byť príkladom a zvolené. Držím palce. Ďakujem. Ďalším podporovateľom je pán Vladimír Medús, lesník a vášnivý poľovník. Dobrý deň. Takže zrobil som sa jednu kultúry v kandidatúre, už aj pri iných je jednoduchá. Chcem uvedať len toľko, že len poznám už daný. Mne konečné, ja som bol poslancom, Lenka pracovala na mestskom úrade, takže som poznal jej pracovné kvality a v súčasnosti, ak môžem povedať za našu branžu, tak má aj veľký vzťah k prírode. S manželom totiž sme v jednom polovníckom združení, kde v podstate na tých aktivitách, ktoré mimo polovačky sa aj Lenka zúčastňuje. Veľmi dobre pozná prácu polovníkov, kedy nie len to, že treba tú zver strieľať, ale aj ju vyprovávať, treba ju živiť a tak ďalej. Myslím si, že Lenka má veľmi dobrý vzťah k životným prostredia. Pozná všetky, by som povedal, aktivity, a ktoré nám aj v tomto období vlastne niektoré nám chýbajú. Myslím si, že keď bude zvolená za primátora mesta zvolená, tak nám prinesie v tomto priestore veľa vďačenia. No a posledným z dnešných podporovateľov je pán Vladimír Hupen, predseda Krajského centra Slovenského zväzu telesne postihnutých. Dobrý deň. Pani Balkovičovu poznám niekoľko rokov a myslím, že poznajú všetci zvolenčania prostredníctvom jej príspevkov v Zvolensko-Detriansko-Krupinských novinách, kde aj Slovenskému zväzu telesne postihnutých pomohla veľmi významnú vieru hneď po zvolení do vúcky s tým, že konečne máme financované, akreditované sociálne poradenstvo v plnej miere, tak ako je to v iných krajoch. To nie teda budem podporovať preto, že má dobrý prístup aj k nám, zdravotne postihnutým, a preto, že chce, aby bol zvolen krajší, lepší, ľudskejší. Thank you.